Na frekvenciách Rádia Max 98,7 a 101,0 býva dobrým zvykom, že vždy v nedeľu a v pondelok debatujeme v rámci debaty Art. Dovolte mi privítať dve dámy, dva veľmi sympatické dámy a začíname tou prvou a síce kurátorkou jednej výstavy, o ktorej sa budeme o malú chvíľu rozprávať naozaj viacej, Denisu Bitelovú. Pekný dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste sa rozhodli, že niečo prinesiete do Nitry. Čo prinesiete? Výstava sa volá Intim Boom, jej kurátorka je Denisa Bitelová a ja len poviem toľko, že táto výstava sa koná v rámci projektu Galéria mladých kurátorov. Tahle výstava není úplne charakteristická pro jej práci, je to konkrétny projekt pro tenhle prostor. Takže si to môžem vysvetliť.